chýrna zbojnícka družina, chlapi, bojová pohotovosť, opäť zasahuje. Presne v tomto momente sa nachádzame tu. Dobre, tak tu. Chrabrí slovenskí junáci. Ja som si myslel, že je to súčasť dramatického predstavenia. Držím mu! Hodzaj dušu vypustia, len aby vás zabavili. V novej sérii Uhorčík v sobotu o 22:10 na Jojke.